Na letisku v Holíči bolo v posledných dňoch opäť rušno. Konal sa tu totiž najväčšie letné hudobné podujatie na Záhorí a jeden z najznámejších festivalov na Slovensku, Cibula Fest. Návštevníci si mohli naživo vychutnať na štyroch pódiach viac než stovku interpretov zo slovenskej či zahraničnej hudobnej scény. Najväčším lákadlom bol český populárny spevák Tomáš Klus či nemecké tanečné duo, známe najmä diskotékovými hitmi Kapitán Jack. Aj napriek tomu, že prvý deň museli organizátori kvôli nepriaznivému počasiu prerušiť program a evakuovať celý areál, priebeh festivalu to počas ďalších dní nepoznačilo. Druhý deň Cibula Festu sa niesol v znamení rokových, alternatívnych či metalových vystúpení. Divákov potešilo najmä nitrianske zoskupenie Horky že slíže, ktoré rozospievalo celý areál svojimi chytlavými a úspešnými singlami. Rozpálené publikum museli v horúcom počasí ochladzovať aj holíčski hasiči. Iní si koncerty vychutnávali z pohodlia lavičiek pod stanom a popri pesničkách sa mohli občerstviť rôznymi slanými či sladkými pochúťkami alebo chladenými nápojmi v desiatkach stánkov. Cibula Fest ponúkal návštevníkom možnosť odreagovať sa alebo zabaviť na atrakciách pri plnení netradičných úloh alebo len tak relaxovať na tulivakoch. Osobitnú pozornosť pútala aj motozóna, určená len motorkárom s rodinami. Napriek vysokým teplotám, ktoré sa vyšplhali až na 30 stupňov, prilákalo toto československé podujatie viac než 10 000 účastníkov. Každý si tu našiel to svoje. My jsme se přijeli podívat celkově na slovenský festival, prostě nám bylo jedno kam docela. Včera Klus byl výborný. Proč jste se rozhodli přijít na Cibula Fest? Takže rozhodně se máme na co těšit. No, hlavně kvůli kapelkám, které tady hrají vlastně, takže páteční večer bude na Dimitri, Valda Gang, Freedom Call. Cibula Fest, takže více kapela. A jste prvýkrát na Cibula Festě? Ano, poprvé. Tady to prostě žije, dobře se bavte. Já taky poprvé a lákalo mě podívat se na něco nového. Valda Gang, na Dimitri, na Horky že slíže, zítra na Ksindla. Tak hlavně kapela Horky že slíže, ty zahráli úplně bestiálně, parádně. Zvukaři to odzvučili suprově a další kapely tady jsou skvělé. A celkově počasí parádní, hasiči nás kropili, takže závlaha, paráda. A co se vám tu páči, respektive nepáči? No, je to luxus, pohodě, pohodička, sluníčko svítí, je tady skvělé. Super, je to tady super báječný. Krásný. Každý ročník je perfektní. Některý je lepší, některý je horší, ale všechny jsou perfektní. Večer se celý areál otriasal v základoch vďaka českým kapelám Valda Gang či Dimitri. Prvý jmenovaný navnadili divákov tvrdšími cover verziami známých českých hitov od Valdemara Matušku či Michala Tučného a Dimitri už tradične v maskách chrobákov predstavili svoj vlastný repertoár. Po nich sa na scéne predstavili nemeckí metalisti zo skupiny Freedom Call. We'll be right back.
jsem litej šapřeli a nebudu jim se bát. Když se mě nesou, je to celkem mrá. Tohle je hra pro chlapy a my jí budeme rád. Cibula Fest, ktorý už 9 rokov neodmysliteľne patrí na mapu veľkých slovenských letných akcií, tak ani tento rok nechcel klesnúť pod vysokú latku kvality a popularity, čo ocenili aj niektorí interpreti. Perfektnú atmosféru si pochvalovala aj česká folk country skupina Jelaň, ale najmä Xindl X a Iné kafe. Xindl X alias Ondřej Ládek, ktorý je aj televíznym a filmovým scenáristom, zaspieval svoje najznámejšie pesničky a pripravil divákov na slovenskú hudobnú stálicu Iné kafe na čele s Vratkom Rohoňom. Celé podujatie sa až do konca obišlo bez vážnych problémov a návštevníci sa už môžu pomaly tešiť na budúci jubilejný ročník. Jsem disgrafik a dyslektik, v srdci mám žár, v vonku mám tík a na pěcí vodu a v ruku mám cest a v duši mám blues a chtěl bych rád žít a vysl to hrál jenom pimpou a stejně srdci padám jako kinkou, protože jsem disgrafik a sociál, ale vím, na co bude dál.